chce poschodový dom, či chce bungalov. Áno, keď chce bungalov, či chce bungalov katalógový, máme katalóg napríklad viacerých firiem, že dáme mu vybrať, alebo keď chce na mieru, tak vieme mu zase poskytnúť projektanta, s ktorým sa porozpráva a ktorý mu vie tento projekt v podstate vyrobiť na mieru. Tento proces zase je trošku zdĺhavejší a je to drahšia cesta, ale zase človek má to svoje vysnívané. Čo sa týka katalógového projektu, tam sa robia niekedy kompromisy, že môže sa im páčiť ten projekt, ale niečo v tom projekte nie je úplne podľa predstav, ale zase tento projekt je ľahšie dostupný, aj cenovo, aj časovo. Komunikujete s ním, že či teda katalógový typ alebo na mieru a takto, ako to je nejak väčšinou, ako to je z vašej skúsenosti, ako sa ľudia zvyknú rozhodovať, alebo ako na tým rozhodovať? Je to tak 50/50 by som povedal. 50% si dá akože úplne na mieru, 50% využije to katalógové riešenie. A ten katalógový hovorím si dokáže ten zákazník alebo ten projektant, ten zákazník dokáže čo upraviť niektoré priečky, pokoslúvať a tak ďalej. Čiže dá sa aj ten katalógový kvázi prerobiť na mieru alebo podľa požiadaviek toho zákazníka. Áno. Ale iba do určitej časti. A aj v prípade, že sa takýmto spôsobom prispôsobuje to riešenie katalógové pre zákazníka, tak aj v tomto prípade stále to vychádza cenovo dostupnejšie ako... Áno, stále určite.